prezentovaných je 18 poslancov mestského zastupiteľstva. Z dnešného rokovania sa ospravedlnili pán poslanec Molek, pani poslankyňa Škurlová, pán poslanec Jenčko, pán poslanec Mikita, pán poslanec Milbauer. Avizovala pani poslankyňa Antolíková, že bude meškať, takže áno, už je tu. Takže predpokladám, že asi už je každý. Takže prezentovaných je 19 poslancov mestského zastupiteľstva. Mestské zastupiteľstvo je uznášania schopné, je schopné rokovať. Vážení páni poslanci a poslankyne, predkladám vám návrh na zloženie pracovného predsedníctva v zložení pani inžinierka Cingeľová, hlavná kontrolórka, inžinier Koňa, prednosta mestského úradu a zastupca primátora inžinier Zahorian. Dávam hlasovať, kto je za toto zloženie pracovného predsedníctva. Za 20, proti nikto, nikto sa nezdržal. Pracovné predsedníctvo bolo schválené. Dávam návrh na zloženie navrhovej komisie tradične pani poslankyňa Ondrušová, pani poslankyňa Hurna, pán poslanec Benčo a pán poslanec Kočiš. Kto je za toto zloženie navrhovej komisie? Za 20, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Vážení páni poslanci a poslankyne, za zapisovateľku z dnešného rokovania určujem pani Danielu Mokrolusku. Za overovateľov zápisnice určujem pána poslanca Benča a pani poslankyňu Lenkovú. Vážení páni poslanci, poslankyne, obdržali ste v pozvánke návrh programu na dnešné rokovanie. Program dnešného rokovania prioritne sa bude venovať v majetkových otázkach investícií v priemyselnom parku, ale pridali sme na základe návrhu majetkovej komisie aj niekoľko jednoduchých bodov, ktoré nie sú sporné a predpokladáme, že ani nebudú vyžadovať nejakú dlhšiu rozpravu. Takže návrh je potom v bodoch 1 až 4. Týka sa úpravy VZN-ka a potom sú tam majetkové otázky. Do majetkových otázok ešte ste obdržali teraz materiál ako doplnenie majetkových otázok. Pýtam sa, či budú nejaké návrhy na úpravu programu. Ak nie, dám hlasovať, kto je za tento program v bodoch 1 až 4. Nech sa páči. Za 19, proti nikto, nikto sa nezdržal. Tento program bol schválený. Takže sa budeme riadiť týmto programom. Vážení páni poslanci, poslankyne, vážení zastupcovia Rady seniorov, médií, vážení občania, vážení hostia, dovolte mi, aby som vás privítal na dnešnom rokovaní. Hneď v úvode chcem poďakovať poslancom mestského zastupiteľstva, že si našli čas a zariadili čas, že prišli aj v tomto netradičnom čase na rokovanie mestského zastupiteľstva. V podstate som avizoval už dopredu, s odstupom 2 týždňov približne, že toto rokovanie takto bude. Vyžiadali si to termíny, ktoré sú potrebné pre to, aby sme zrealizovali kroky smerujúce k plynulej výstavbe objektov v priemyselnom parku, tak aby sme v spolupráci so spoločnosťou Ferovo Park realizovali harmonogram prác, harmonogram čerpania finančných zdrojov pre túto firmu. Takže ďakujem pani poslanci, poslankyne, že ste tu, že máme dostatočnú účasť a môžeme rokovať.
Tak ako som povedal v úvode, máme tu bod číslo 2. Je to jednoduchý bod, týka sa iba úpravy. Viac menej zo skúseností, ktoré priniesla prax, kde uvažujeme v priestoroch mestskej tržnice aj o symbolickom nájme. Konkrétne sa jedná o nájom pre spolok včelárov, ktorý sme schválili ako zámer a následne bude schvaľovaný ako riadny nájom. Je potrebné upraviť toto všeobecne záväzné nariadenie, takže ani teda predkladá to pán inžinier Onderko, ale viac menej som uviedol túto situáciu. Je tam farebne zvýraznené, že pre občianske združenia, neziskové organizácie a nadácie je možné za 1 euro poskytnúť tieto priestory. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Ak sa nikto nehlási do rozpravy, poprosím návrhovú komisiu o návrh na uznesenie k bodu rokovania číslo 2, všeobecné záväzné nariadenie. Nech sa páči. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje dodatok číslo 2 k všeobecne záväznému nariadeniu číslo 175/2020 o trhových miestach na území mesta, trhový poriadok príležitostných trhov, trhový poriadok trhoviska v súlade s paragrafom 6 zákona číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov. Návrh dodatku číslo 2 k všeobecne záväznému nariadeniu číslo 175/2020 o trhových miestach na území mesta, trhový poriadok príležitostných trhov, trhový poriadok trhoviska. Vydáva pre územie mesto Vranov nad Topľou tento dodatok číslo 2, na ktorom sa uznieslo mestské zastupiteľstvo vo Vranove nad Topľou v súlade s paragrafom 11 odstavec 4 písmeno G zákona Slovenskej národnej rady číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov článok 1 dodatok číslo 2 k všeobecne záväznému nariadeniu číslo 175/2020 o trhových miestach na území mesta, trhový poriadok príležitostných trhov, trhový poriadok trhoviska, ďalej len VZN, sa mení následovne. V článku 9 trhový poriadok trhoviska bod 5 spôsob určenia nájomného za predajné zariadenie a za prenajatú plochu bod 2 nájomné za prenajaté predajné zariadenie sa písmeno A stánok s trvalým stanovišťom doplňa následovne. Občianske združenia, neziskové organizácie a nadácie 1 euro lomeno stánok na rok. Ostatné ustanovenia VZN ostávajú nezmenené. Áno, celý ten návrh je tak, ako predniesla návrhová komisia. Akurát je tam malá chyba. Mestské zastupiteľstvo nie schvaľuje, ale sa uznáša v úvode. Je to naša chyba. Poprosíme, aby ste si opravili toto uznesenie. A taktiež pri čítaní uznesenia miesto článok 11 bolo prečítanie článok 9. Ostáva článok 11 tak, ako je na vrhu. Takže mestské zastupiteľstvo sa uznáša a celý text tak, ako je v návrhu. Je zrejmý každému návrh na uznesenie? Ak áno, tam hlasovať, kto je za toto uznesenie. Za 20, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal, takže tento bod sme prerokovali, schválili sme dodatok všeobecne záväznému nariadeniu. Pokračujeme majetkovými otázkami, dostávame sa k najpodstatnejšiemu predmetu rokovania. Potom tam máme ešte nejaké také menšie body, ale podstatné je, že sme sa dnes stretli, tak ako už som povedal, k odpredaju pozemkov pre spoločnosť Ferovo Park. V podstate tento odpredaj je kontinuálne pokračuje. Bol schválený zámer, vychádza zo zmluvy o budúcej zmluve.
vychádza z rokovaní, ktoré sme mali s touto spoločnosťou. V minulom týždni bolo rokovanie Mestskej rady, kde boli prejednané tieto jednotlivé podmienky. Taktiež bola k dispozícii kúpna zmluva, návrh kúpnej zmluvy je k dispozícii v podstate už druhý týždeň. Takže ak boli nejaké otázky, boli aj na Mestskej rade zodpovedané. Je tu k dispozícii, alebo je tu priamo na rokovanie aj pán inžinier Juraj Sotak. Je tu na rokovanie aj právny zástupca tejto spoločnosti. Možno na doplnenie, tak ako som uviedol, v útorok bude rokovanie vlády, ktoré bude pre okresy Humenné a Vranov. Vláda sa bude tiež zaoberať touto témou ohľadom poskytnutia štátnej pomoci pre spoločnosť BDR, ktorá bude vytvárať pracovné miesta. Taktiež máme požiadavky na dopravné riešenia v súvislosti s touto investíciou pre naše mesta. A preto je to naozaj veľmi dobre, že vieme takto operatívne riešiť tieto otázky. Myslím, že na úvod hádam, alebo som uviedol túto tému, preto otváram rozpravu. Nech sa páči. Hlási sa niekto do rozpravy k tomuto bodu? Do rozpravy sa prihlásil pán poslanec Pribula, nech sa páči. Vážený pán primátor, kolegyne, kolegovia, ja len jednu poznámku. Už sme niektorí aj nesúhlasne pokrikovali a viackrát bolo, že tí, ktorí vytvárajú hodnoty a majú naviazané na seba nejakých klientov a ľudí, proste ťažko sa zúčastňujú v tento termín. Čiže včera sa rozšírila nejaká informácia, že proste nejaký klub chce bojkotovať toto zasadnutie, v žiadnom prípade nie. Určite naše kluby od začiatku privítali iniciatívu a sme veľmi vďační panu Sotakovi, že s takou iniciatívou a s takým úspešným realizuje takýto projekt. Možno ten poznámka minule sme bola snáď len možno takú prílišnú snahu pripomenúť, že proste dávame 2,5 miliónový majetok a že proste mesto je, v akom stave je. Ale nie je o to, aby sme nejak komplikovali. Čiže naše kluby plne podporujú realizáciu a budeme jednoznačne za. Jedna poznámka a možno snáď k tým takým až príliš iniciatívne s prehľadom prínosov, tak tam daň z príjmov snáď nebudú tam robiť 700 Vranočanov. Budeme radi, keď tam budú robiť 200 Vranočanov. A to len taká poznámka na okraj. Čiže plne podporujeme a ďakujeme panu Sotakovi, že tak úspešný projekt realizuje. Ďakujem. Ďakujem. Ak sa nikto viac nehlási do rozpravy, v podstate končím rozpravu k tomuto bodu. Je to téma, ktorej sme venovali náležitú pozornosť, tak ako povedal pán poslanec Pribula. Mesto participuje tiež na tomto projekte významným majetkom, ale od samého začiatku sme si boli vedomi toho, že ideme do tohto projektu. Je to v podstate trojlistok partnerov. Mesto, spoločnosť Ferovo Park a spoločnosť BDR. Každý na tomto projekte participuje určitým svojim vkladom. Mesto dáva vklad v podobe pozemkov a spoločnosť Ferovo Park do toho vložila taktiež finančné prostriedky a hlavne to úsilie a know-how, ktoré prinieslo ovocie v tom, že následne spoločnosť BDR vytvorí pracovné miesta, zamestná ľudí. Samozrejme, nebudú to všetko ľudia z mesta, budú to ľudia určite aj z okolitých obcí, z regiónu a ja si myslím, že možno aj z iných miest, pretože určite manažerské pozície a možno niektoré riadiace pozície budú vyžadovať prax, zručnosť, vedomosti, ale ten multiplicitný efekt, ktorý táto investícia priniesie určite veľmi, veľmi vážny a veľmi dobrý pre náš okres. Takže ešte raz vďaka vám všetkým poslancom, že ste tu. Naozaj necítim potrebu riešiť to, kto sa mohol alebo nemohol zúčastniť. Podstatné je, že sme tu a deklarujeme, že máme záujem, aby úspešne pokračoval tento projekt. A ešte raz ďakujem inžinierovi Sotakovi za to,
že máme takého partnera, že robíme a robí, spolupracuje s nami. Takže nech sa páči, navrhová komisia o návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje 1. A odpredaj pozemkov vo vlastníctve mesta Vranov nad Topľou zapísaných na liste vlastníctva 5295 parcely registrace. Parcela číslo 37710/5 o výmere 2712 metrov štvorcových. Parcela číslo 3708/1 o výmere 34072 metrov štvorcových. Parcela číslo 3708/23 o výmere 18365 metrov štvorcových. Parcela číslo 3708/40 o výmere 15646 metrov štvorcových. Parcela číslo 3708/46 o výmere 2715 metrov štvorcových. Parcela číslo 3708/21 o výmere 2162 metrov štvorcových pre spoločnosť Ferovo Park SRO so sídlom Rakovec nad Ondavou 7, IČO 53-53-20-58, v zastúpení konateľom inžinierom Jurajom Sotákom za kúpnu cenu 1 euro za meter štvorcový ako prípad hodný osobitého zreteľa v zmysle paragrafu 9 odstavec 15F a odstavec 16 zákona číslo 138/1991 zbierky o majetku obcí a článok 7, bod 19 písmeno E, zásad hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Vranov nad Topľou číslo 255/2023. Dôvodom osobitého zreteľa v zmysle zásad hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Vranov nad Topľou číslo 255/2023, článok 7, bod 17 I, jedná sa o prevod majetku mesta investorovi v priemyselnom parku Ferovo, ktorý má s mestom uzatvorenú nájomnú zmluvu na pozemky v priemyselnom parku Ferovo, kde je zrejmé, že takýto postup bude mať pozitívny ekonomický a spoločenský benefit pre mesto a slúži v prospech rozvoja mesta za podmienok so zápisom ťarchy podľa priloženého písomného zoznamu. Ďakujem. Návrh zmluvy. Podstatné po B, návrh zmluvy. Návrh kúpcu. Aha. Po B, kúpnu zmluvu na odpredaj nehnuteľnosti vo vlastníctve mesta podľa bodu 1a tohto uznesenia. Ďakujem. Takže je zrejmý každému návrh uznesenia jednak ku schválenému odpredaju a jednak sa schváľuje aj kúpna zmluva, ktorá je v prílohe tohto uznesenia. Ak je zrejme každému návrh uznesenia, dám hlasovať, kto je za toto uznesenie. Za 20, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. Toto uznesenie bolo schválené. Ešte raz ďakujem všetkým poslancom za to, že jednohlasne schválili tieto uznesenia. Deklaruje to, že naozaj naše mesto má záujem na tejto investícii, na tom, aby sa realizoval zámer v našom priemyselnom parku. V našom rokovaní... A nech sa páči, o slovo požiadal pán inžinier Sotak. Nech sa páči. Nech sa páči. Vážené poslankyne, vážení poslanci, to je taká chvíľa pre mňa dosť dôležitá, je pre našu spoločnosť a myslím aj pre celé mesto. A pocitujem potrebu vám niečo povedať. V prvom rade naozaj vám všetkým chcem poďakovať, že ste si v tento mimoriadny čas našli, teda svoj čas, aby ste prišli a pre túto vec zahlasovali. Samozrejme, že boli tu určité obavy, strach. Nebudem vám rozprávať, že som nemal strach, alebo v našej spoločnosti sme neprežívali nejaký
vnútorný stres, lebo vy sami vidíte, že ten projekt napreduje a je to šialená rýchlosť. Každý z vás niečo podobné v živote budoval a vie, že takéto veľké veci, kde začínate so stavebným povolením na nejakú univerzálnu halu a počas 10 mesiacov máte postaviť špecializovanú špičkovú high-tech fabriku. Je to šialené úsilie inžinierov vo všetkých oblastiach, v stavebníctve, v technológiách. Každý týždeň sedí veľa ľudí z Holandska, zo Slovenska aj z iných štátov, aby našli riešenie, aby táto fabrika naozaj sa mohla v apríli prvá časť a v septembri druhá časť otvoriť. Keď to dokážeme, tak proste to je obrovský úspech nás všetkých. Nie len našej spoločnosti, ktorá za to dostala mimoriadne cenu roka za investíciu roka na Slovensku, ktorá vlastne urobila veľký precedens, že na východnom Slovensku vzniká naozaj v malom meste supermoderná fabrika. Si toho všimli všetci, v tých kuloároch odborných sa o tom strašne veľa diskutuje a je to považované za obrovské momentum pre východné Slovensko. Možno, že stojíme všetci na prahu novej, ako by som povedal, aj takej technologicko-ekonomické revolúcie na východnom Slovensku. Ja som optimista aj napriek svojmu veku a verím, že to zažijeme ešte všetci. Čiže my to prežívame oveľa emotívnejšie, ako to vyzerá, ako by ste si mysleli, že nejaký biznismen bude prežívať svoju prácu. Samozrejme, je to pre nás biznis. Ale ten, kto ma pozná, vie, že som srdcom Vranovčan a že je tu niečo, čo nie je biznis a strašne sa teším, že dnes v takomto počte ste prišli a v tento mimoriadny čas, ktorý sme my pod našim obrovským tlakom a samozrejme pán primátor a celý mestský úrad to chápal, ste prišli a vlastne beriete to nie ako šikanu z našej strany, ale naozaj za niečo, čo je pre ten projekt dôležité. Čiže dnes sme dosiahli určitý milník v tomto projekte a ja by som vám chcel v mene našej spoločnosti, v mene celého projekčného tímu, v mene všetkých Vranovčanov poďakovať a povedať vám, že ste dnes urobili obrovskú vec pre Vranov. Všetci, ktorí ste tu, ani neviete, akú veľkú vec ste urobili pre Vranov. A výpočet návratnosti, to len tak ako pod čiarou. Nebojte sa, 700 Vranovčanov tam možno, že robiť bude, lebo tá fabrika nebude mať 700 zamestnancov. Bude mať viacej. A stále si musíme tak aspoň v kútiku duše dúfať, že polovica bude z Vranova. Čiže ďakujem za pozornosť a verím, že sa tie peniaze Vranovu veľmi, veľmi rýchlo vrátia. Ďakujem. Takže ďakujem, pán inžinier Soták. Pokračujeme v rokovaní bodom číslo 2, majetkové otázky. Sú to také jednoduchšie veci, ale je dobré, ak ich prerokujeme, aby plynule išli ďalšie veci. Sú to okolnosti sa tiež týka investície, ktoré realizuje samosprávny kraj. Takže nech sa páči, pán inžinier Onderko, tak stručne uviesť, o čo sa jedná. Takže len stručne, takže investorom preložky, ako bolo spomínané, je Hornozemplínska knižnica vo Vranove. Je to vlastne návrh budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena pre opravneného východoslovenskú distribučnú. Ako bolo spomínané, je to vlastne preložka elektroenergetického zariadenia celkovej dĺžke zhruba 70 metrov. Samozrejme, je to zriadenie vecného bremena bezodplatne a rozsah vecného bremena bude určený geometrickým plánom. Podobne tento bod bol prejednaný na Mestskej rade na zasadnutí 11.1. a táto Mestská rada ho odporúčila Mestskému zastupiteľstvu schváliť v tomto rozsahu a v tomto znení. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Ak sa nikto nehlási do rozpravy, poprosím návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje návrh budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena pre opravneného východoslovenská distribučná akciová spoločnosť Mlynská 31 04291 Košice IČO 36599361 investorom preložky Hornozemplínska knižnica vo Vranove nad Topľou. Účelom tejto zmluvy je dohoda vlastníkov tejto zmluvy na vzájomnom usporiadaní vzťahov právnych pre vykonanie preložky elektroenergetického zariadenia na pozemku parcela CKN číslo 1645/83 zastavané plochy a nádvoria o výmere 5840 metrov štvorcových katastrálne územie Vranov nad Topľou list vlastníctva číslo 4114 podľa priloženého písomného návrhu. Ďakujem, dám hlasovať, to je za toto uznesenie.
Za 20, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. Toto uznesenie bolo schválené. Nech sa páči ďalší bod, bod číslo 3. V bode číslo 3 je tu vlastne zámer na nájom nebytových priestorov. Konkrétne sa jedná miestnosti číslo 7, 10 a 19 o výmere 52,5 metra štvorcového. Sú to vlastne vo vlastníctve tie priestory mesta. Je to konkrétne pre centrum pre deti a rodiny, kde zastúpení riaditeľkou doktorka Zuzana Hurna. Podotýkam, je to prípad hodný osobitného zreteľa. Osobitný zreteľ je uvedený. Je to vlastne realizácia národného projektu, rozvoj výkonu, opatrení sociálno-právnej ochrany detí a sociálnej kurately. Je tu uvedené nájomné a taktiež zálohové platby. Podobne Mestská rada na svojom zasadnutí odporúčila mestskému zastupiteľstvu schváliť zámer na nájom týchto priestorov. Ďakujem. Upresním, že jedná sa o zámer. Sú to v podstate voľné kancelárie, ktoré máme v zadnom trakte budovy, kde bol predtým úrad práce. Mesto získa od štátu takýmto spôsobom určité finančné prostriedky na najmä. Kvôli tomu sme to zaradili, je to taký bezproblémový bod. Napriek tomu sa pýtam, či sa hlási niekto do rozpravy k tomuto bodu. Ak nie, poprosím návrhovú komisiu o návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer na nájom nebytových priestorov súpisné číslo 87 na parcele číslo 1655/2 vo vlastníctve mesta v budove Mestského úradu zadný trakt, tri kancelárske priestory, miestnosť číslo 7, 10, 19 o výmere 52,5 metra štvorcového pre Centrum pre deti a rodiny, ulica Daxnera 90/7, 09301 Vranov nad Topľou, IČO 00188778 v zastúpení doktorka Zuzana Hurná, riaditeľka. Ďalej podľa priloženého písomného návrhu. Ďakujem, dám hlasovať, to je za toto uznesenie. Za 19, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti, toto uznesenie bolo schválené. Ešte máme jeden bod, ktorý vám bol predložený teraz pri príchode. Je to tiež bod, ktorý predpokladám, že by nemal byť nejako sporný. Požiadal nás o toto škola. V podstate sa jedná o vecné bremeno pre spojenú školu na ulici Budovateľská, kde chcú rekonštruovať budovu bývalého obvodného oddelenia polície, ktoré je v majetku štátu a uchádzajú sa tiež o prostriedky zo štrukturálnych fondov a preto požiadali, aby sme toto zaradili do rokovania, aby mohli predložiť žiadosť o tento nenávratný finančný prostriedok na rekonštrukciu tejto budovy. Takže nech sa páči, otváram rozpravu aj k tomuto bodu. Ak sa nikto nehlasí do rozpravy, poprosím návrhovú komisiu o návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje uzatvorenie zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena na čas pozemku CKN číslo 187/1 a CKN číslo 1057 pre spojenú školu ulica Budovateľská 1309 09301 Vranov nad Topľou po A. Zriadenie vecného bremena na čas parcely CKN číslo 1871/1 KU Vranov nad Topľou o výmere cca 350 metrov štvorcových v užívanom oplotenom stave z dôvodu vybudovania vstupnej terasy s rampou pre imobilných žiakov, unikový východ z budovy a požiarne schodisko. Presná výmera bude zameraná po realizácii vstupnej terasy s rampou unikového vchodu budovy a požiarneho schodiska. Po B. Zriadenie vecného bremena o dĺžke cca 33 metrov štvorcových na parcele CKN číslo 187/1 a CKN číslo 1057 z dôvodu opravy a rozšírenia kanalizačnej prípojky. Presná výmera bude zameraná po realizácii rozšírenia kanalizačnej prípojky. Ďakujem, dám hlasovať, kto je za toto uznesenie.
Za 19 nikto sa nezdržal, nikto nebol proti, toto uznesenie bolo schválené. Vážení páni poslanci, poslankyne, vážení prítomní, vyčerpali sme program dnešného rokovania. Chcem poďakovať poslancom za teda operatívne, naozaj rokovanie, vecné. Najdôležitejší bod bol investícia v priemyselnom parku. Toto bolo podstatné. Tie ďalšie body boli prerokované viac menej operatívne, také jednoduchšie. Po februári sa uskutoční rokovanie mestského zastupiteľstva v závere mesiaca február, kde už budú predložené kompletné body podľa plánu rokovania. Takže stretneme sa potom a budeme prednávať materiály, ktoré budú rokované cez komisie, cez mestskú radu a cez ďalšie orgány mesta. Prajem vám všetkým príjemný zbytok dňa a ďakujem za účasť v dnešnom rokovaní.